Voľby sú naozaj už za veľmi, veľmi málo dní, za chvíľočku. A s Luciou Ďuriš-Nikolsonovou, europoslankyňou za SAS a dvojkou na kandidátke SAS, sa budeme chvíľu rozprávať o tom, ako tie posledné dni, tie posledné kampaňové dni pred voľbami boli. Ty si prišla na Slovensko, niekoľkokrát si varila halušky, rozprávala sa s množstvom ľudí a už môžeš porovnať aj s ostatnými kampaňami, ktoré si zažila. Tak aký bol ten posledný možno týždeň? No ja som fakt tých kampaní už zažila celkom dosť od toho 2010. A preto môžem zodpovedne teda povedať, že toto bola pre mňa asi najpríjemnejšia kampaň. Aj keď som ju teda neabsolvovala úplne celú, ale bola som opakovane v Košiciach a v Banskej Bystrici. A samozrejme v Bratislave, keď chodím po uliciach, tak vnímam tú atmosféru a to nastavenie ľudí vo vzťahu k nám. No a je to asi to najpozitívnejšie, čo som zatiaľ postrehla za tých 10 rokov účinkovania Sasky na politickej scéne a veľmi úprimne sa tomu teším, ako prekvapujem na to, lebo čakala som také vyhrotenejšie reakcie ľudí, ale vôbec prakticky dnes už nám naozaj Kočnerové raňajky obuchava len vytrvali Blaha o hlavu a po prípade nejaký Erik Tomáš. Ale ľudia sú milí, chápu, že sme si dali tú námahu a naozaj sme urobili najlepší program vo všetkých oblastiach. Že sme zodpovední, že sme stabilní, že prakticky nemáme čím prekvapiť teraz v tom negatívnom slova zmysle, lebo naozaj sa je veľmi zastabilizovaná. A drvivú väčšinu tých ľudí, ktorí sú aj na kandidátka, aspoň v tej prvej 20-ke ľudia poznajú, či už spôsobenia z parlamentu, alebo ako ľudí, ktorí sú na očiach. Takže ja mám z toho tie najlepšie pocity. O čom si sa s ľuďmi rozprávala tieto posledné dni? Keď teda hovoríš, že už nie o tých kauzách, viacej sa pozerajú dozadu alebo rozmýšľajú nad tým, aké to bude? Nepozerajú sa dozadu. Nepozerajú sa ľudia dozadu, pozerajú sa dopredu. A pýtajú sa, čo urobíme s touto krajinou po 29. februári. Ako ju zreformujeme? Ako sem vrátime spravodlivosť? Ako sem vrátime právny štát? A ja im hovorím tie konkrétne riešenia, ktoré navrhujeme aj v programoch. Bavíme sa aj tak ako filozoficky, bavíme sa aj tak, že fakt sa snažíme aj tým ľuďom ukázať, že my sme nohami na zemi, že my to všetko príjmame s pokorou, pretože nás čaká obrovský kus práce. Nám fakt v uplynulých rokoch uniesli tú krajinu, nám rozobrali názov český právny štát. A my to teraz musíme dávať dokopy. Musíme vyvetrať po všetkých Kočneroch, po všetkých ľuďoch, ktorí boli prepojení na túto fliagu, na tých oligarchov. A my ich budeme musieť v prvom rade nájsť a identifikovať tých ľudí. A potom vrátiť spravodlivosť znamená potrestať tých, kto dovolili takýto únos štátu. Vždycky, keď sa kampaň končí, hovorí sa o tom, že sa budú valiť kyble špiny a nevravím, že toto bola nevinné teraz tie posledné dni, ale čo je úžasné a zo všetkých debát to vychádza, že ten moment spolupráce po tých voľbách si všetci uvedomujú a veľmi ho chcú. A už teraz ho veľmi aj naznačujú, aj sa o neho snažia. A je to také príjemne partnerské, tie rozhovory. Aj ty si to sama musela cítiť v debatách, ktorých si bola. Cítila som to, je to cítelné aj teraz. Bude to podľa mňa cítelné aj dnes v tej debate, kde sa veľmi jasne vymedzia tie slušné strany demokratické opozície, ktoré pravdepodobne teda vytvoria tú vládu zmeny po 29. februári. Od tých ostatných, ako Pellegrini, Kotleba a spol. A je to veľmi príjemné aj pre mňa a myslím si, že je to veľmi silná message, veľmi silná správa smerom k voličom, ktorí mali pochybnosti o tom, či ľudia ako Richard Sulík, Matovič, Trubán a spol dokážu spolu vládnuť, ale už dnes je úplne zrejme, že dokážu potlačiť tie egá. Dokážu sa oveľa viacej sústredovať na to, čo nás spája, ako na to, čo nás rozdeľuje. Budeme to veľmi potrebovať, lebo ako si predtým povedala, treba toho brutálne veľa čo riešiť vo všetkých oblastiach. Dá sa to vôbec za 4 roky? No, tie očakávania ľudí budú veľké. Zároveň aj od ľudí teraz počúvam, že aj oni si uvedomujú tú realitu a že dokážu racionálne uvažovať, že aj tie očakávania sa budú musieť krotiť, pretože to je obrovský kus práce, obrovský, ktorá je pred nami. Tak my urobíme maximum a zároveň verím, že voliči k nám budú zhovievaví, že budú rozumieť tomu, že nie všetko sa bude jednoducho rodiť, pretože napriek všetkému aj tie čísla ukazujú, že bude to pomerne košatá vláda a aj tie zmeny, ku ktorým sa chceme dopracovať, mnohé z nich sú reformné, si budú vyžadovať nejaký čas. Tak dúfajme, že budeme mať tú šancu naozaj už po 1. marci. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, teším sa na sobotu.